nové lekárske SA. No, ja a doktor Vladár operujeme spolu, sme tým. My sa tu neskupinkujeme. Vaša poisťovňa. Toto sa nemyslíte vážne. To nemôžete! A tam v takýchto chvíľach nerozhodujú peniaze. Skutočné problémy skutočných ľudí. Buď to robíme môjim spôsobom, alebo ja odchádzam. Prosím. Úplne nová séria. A Gaborik, to je čest. Wow. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.